Keď sledujete západné médiá, môžete mať pocit, že situácia na Ukrajine sa opäť začína obracať. Počúvame o úspešných ukrajinských dronových útokoch hlboko v Rusku, o údajnej dominancii dronov na juhu frontu a o tom, že Rusko sa dostáva pod čoraz väčší tlak. Lenže keď sa pozrieme na to, čo sa deje priamo na boisku, obraz vyzerá podstatne komplikovanejšie. A práve o tom sa dnes budeme rozprávať. Pretože podľa viacerých správ sa za mediálnym obrazom skrýva úplne iný príbeh. Príbeh o zhoršujúcej sa situácii ukrajinskej armády, o kríze pri Konstantinovke, o možných zmenách vo velení a o tom, prečo Zelenský čoraz hlasnejšie žiada ďalšie zbrane, ďalšie peniaze a ďalšiu podporu. Jednou z najčastejších tém posledných týždňov sú ukrajinské dronové útoky hlboko na ruskom území. Médiá ich často prezentujú ako dôkaz, že Ukrajina získava iniciatívu. Lenže zaujímavé je, že dokonca aj niektoré médiá kritické voči Rusku prišli s analýzami, ktoré naznačujú niečo iné. Podľa nich je rozsah dnešných útokov podobný, alebo dokonca menší ako minulý rok. Hlavnými cieľmi zostávajú ropné rafinérie a energetická infraštruktúra. Problém je však v tom, že väčšina týchto zariadení sa po zásahu pomerne rýchlo vracia do prevádzky. A existuje ešte jeden veľmi dôležitý detail. Čím hlbšie do Ruska drony letia, tým viac paliva musia niesť. A čím viac paliva nesú, tým menej výbušnín môžu niesť. Výsledok? Útok síce zasiahne cieľ, ale spôsobené škody sú menšie než v minulosti. A to znamená, že opravy prebiehajú ešte rýchlejšie. Preto sa natíska otázka. Ak sú tieto útoky také úspešné, ako sa prezentuje, prečo ich výsledky nie sú výraznejšie viditeľné na ruskej ekonomike alebo logistike? Ďalšou témou sú útoky na dopravné trasy smerujúce na Krym. Niektorí komentátori tvrdia, že ide o zásadný zásah do ruskej vojenskej logistiky. Ja si však myslím, že realita môže byť trochu iná. Rusko tradične využíva vo veľkej miere železničnú sieť a hlavné vojenské zásobovanie prebieha práve cez železnice. Útoky na diaľnice preto pravdepodobne zasahujú predovšetkým civilnú dopravu a nákladné vozidlá prevážajúce pohonné hmoty. To samozrejme spôsobuje problémy. Na Kryme sa objavili správy o obmedzeniach pri distribúcii palív a o nutnosti prijímať mimoriadne opatrenia. Ale podobné situácie sa objavili už viackrát počas vojny. A za každým Rusko našlo alternatívne riešenia. Či už presmerovaním dopravy, alebo využitím Krymského mosta. To neznamená, že útoky nemajú efekt. Majú. Otázkou však zostáva, či menia strategickú situáciu na fronte. A teraz sa dostávame k možno najdôležitejšej téme. Ku Konstantinovke. Podľa viacerých správ sa práve tu vytvára jedna z najväčších kríz pre ukrajinskú armádu za posledné obdobie. Ruské jednotky údajne zvyšujú tlak a pokračujú v ofenzíve nielen v tejto oblasti, ale aj v Záporoží. Zaujímavé pritom je, ako málo sa o Konstantinovke hovorí v porovnaní s mestami ako Bachmut či Avdijivka. A práve to si všímam. Keď sa blíži významná udalosť na fronte, často sa pozornosť médií presunie na iné témy. Na drony, na jednotlivé útoky alebo na nové politické vyhlásenia. Konstantinovka pritom môže mať oveľa väčší strategický význam. Ak by toto mesto padlo, otvorila by sa cesta k ďalším dôležitým ukrajinským pozíciám v Donbase, vrátane Slaviansku a Kramatorska. A práve tieto mestá sú dlhodobo považované za jedny z najdôležitejších ukrajinských oporných bodov v regióne. Objavujú sa tiež informácie o možnej výmene vrchného veliteľa ukrajinskej armády, Sýrskeho. Jeho meno sa čoraz častejšie spája s kritikou za vývoj na fronte a špekuluje sa, že by ho mohol nahradiť Budanov. Tu však vzniká zaujímavá otázka. Prečo by bol do čela armády postavený človek, ktorý nemá rozsiahle skúsenosti s velením veľkých armádnych formácií? Budanov je známy predovšetkým zo sveta spravodajských operácií, špeciálnych akcií a tajných operácií. A práve preto niektorí analytici špekulujú, že čoraz väčší dôraz sa môže presúvať od klasickej vojny k asymetrickému konfliktu, diverzným operáciám a spravodajskej činnosti. Či je to pravda, ukážu až nasledujúce mesiace, ale samotná diskusia o takejto výmene naznačuje, že vo vedení Ukrajiny nemusí panovať úplná spokojnosť s aktuálnym vývojom. Posledné dni zároveň sledujeme ďalšie Zelenského výzvy smerom k západu. Tentoraz ide najmä o systémy Patriot. Ukrajinský prezident tvrdí, že Spojené štáty nevyrábajú dostatok rakiet a navrhuje, aby Ukrajina dostala licenciu na vlastnú výrobu. Na prvý pohľad to môže znieť logicky.
Lenže Patriot patrí medzi najkomplexnejšie systémy protivzdušnej obrany na svete. Jeho výroba si vyžaduje obrovské technologické kapacity, dodávateľské reťazce a dlhoročné skúsenosti. A preto mnohí odborníci pochybujú, že by bolo možné podobnú výrobu rozbehnúť v krajine, ktorá sa už viac ako 4 roky nachádza vo vojne. Napriek tomu Zelenský pokračuje v tlaku na Washington aj európske krajiny. Dôvod je jednoduchý. Ukrajinská protivzdušná obrana spotrebúva obrovské množstvo munície a bez neustálych dodávok zo zahraničia sa situácia stáva čoraz komplikovanejšou. Veľkú pozornosť vzbudili aj informácie, že Európska únia údajne zvažuje, že nebude ďalej sprísňovať cenový strop na ruskú ropu. Dôvod? Obavy z rastúcich cien energií a neistota na globálnych trhoch spôsobená konfliktom na Blízkom východe. Práve toto Zelenský kritizoval veľmi ostro. Tvrdí, že Západ by mal pokračovať v ekonomickom tlaku bez ohľadu na situáciu na energetických trhoch. Na druhej strane európske vlády riešia vlastný problém. Ak ceny energií prudko vzrastú, pocítia to domácnosti, firmy aj priemysel. A práve preto sa čoraz častejšie objavuje otázka, kde je hranica medzi podporou Ukrajiny a ochranou vlastných ekonomík. Keď sa pozrieme na všetky tieto udalosti spolu, vzniká veľmi zaujímavý obraz. Na jednej strane počúvame o úspešných dronových útokoch a o tom, že Ukrajina stále dokáže spôsobovať Rusku problémy. Na druhej strane sa objavujú správy o zhoršujúcej sa situácii na fronte, o možných personálnych zmenách vo velení, o nedostatku systémov Patriot a o tom, že Európa začína viac myslieť na vlastné energetické problémy. A práve preto si myslím, že najbližšie mesiace budú mimoriadne dôležité. Pretože už nepôjde len o jednotlivé dronové útoky alebo titulky v médiách. Pôjde o to, čo sa skutočne deje na boisku. A práve tam sa nakoniec rozhoduje o výsledku každej vojny. Ak sa vám takéto videá páčia, dajte like, napíšte svoj názor do komentára a odoberte kanál. Pomáhate tým dostať tieto informácie k čo najväčšiemu počtu ľudí. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.